Škvarkové pagáče sú klasika, na ktorú nedáme dopustiť. Tieto som upiekla s kyslou smotanou a kyslí priamo na plechu. Vyskúšajte ich spolu so mnou doma. Do smotany izbovej teploty rozdrobíme droždie. Trochu premiešame a necháme vzísť kvások. Mleté škvarky zmiešame s tretinou múky. Vypracujeme hladké cesto. Do misky vysypeme múku. Pridáme vykysnutý kvások, vajíčka izbovej teploty, soľ a v robote s hákovým nadstavcom vymiesime hladké cesto. Hotové cesto je krásne elastické, preložíme ho na múkou posypanú dosku a vyvaľkáme do tvaru obdĺžnika. Môžeme ho ešte trochu prepracovať. Cesto som vyvaľkala na hrúbku asi 0,5 cm a naň nanesieme vrstvu škvariek. Dôkladne ich rozotrieme. Keď už je škvarková hmota takto krásne rozotretá na ceste, môžeme cestá prekladať. Preložíme 1/3 cesta, 2/3 cesta. Teraz preložíme do polovice, opäť do polovice a môžeme preložiť ešte na koniec. Máme takýto krásny bochníček. Opäť si podsypeme múkou dosku a cesto rozvaľkáme. Cesto opäť preložíme pekne do tretiny a zopakujeme ešte 3-krát. Poprekladané cesto teraz rozvaľkám na hrúbku asi 1,5 cm. Na plech vyložený papierom na pečenie vykrajujeme pagáčiky. Vykrojené pagáčiky prikryjeme utierkou a necháme hodinu vykysnúť. Pagáče nám už kysli hodinku, pekne zväčšili svoj objem. Teraz ich natrieme rozšľahaným vajíčkom. Pagáčiky posypeme rastcov, bielým sezamom, čiernym sezamom, černuškou, ktorá je nazývaná aj čierny kmín, podľa toho, čo vám chutí. Pečieme v rúre vyhriatej na 190 stupňov asi 20 až 25 minút. Pagáčiky sa krásne do zlatista upiekli, nádherne voňajú a vydarilo sa nám aj vrstvovanie, pozrite sa, prekrásne. Ďalšie skvelé recepty nájdete na našom portáli Varecha.sk a v našom mesačníku Varecha.